To najvzácnejšie, čo v živote máme, je zdravie našich detí. Ak ich bolí duša, nie je to vidno. Ale tým viac potrebujú ruku a srdce odborníka lekára. Preto sme sa s nadáciou televízie JOJ rozhodli podporiť pracoviská detskej psychiatrie po celom Slovensku. Podporíme tých, ktorí dnes poskytujú potrebnú pomoc deťom a rodičom. Budeme vám vďační za akúkoľvek finančnú pomoc, ktorú sa rozhodnete poskytnúť. Ďakujeme. Ďakujeme. Ďakujeme.